Väčšina začiatočníkov v kryptomenách prerába peniaze preto, že kopírujú ostatných, naháňajú hype alebo obchodujú úplne že bez plánu. Nie je to trh, ktorý je proti tebe, problém sme väčšinou my sami, jednoducho niekedy nevieme, čo robíme a preto sa na to pozrieme v tomto videu. V tomto videu ti ukážem, ako začiatočník obchodovať krypto konzistentne a ziskovo. Mindset, ktorý oddeluje víťazov od porazených, krok za krokom prístup k vstupom a výstupom z obchodov a kľúčové pravidlá, ktoré musíš dodržiavať, aby si chránil svoj kapitál. Keď toto začneš aplikovať, prestaneš hazardovať a začneš obchodovať s istotou a poďme na video. Vieš, čo je realita? Väčšina ľudí, ktorí vstúpia do krypta, si myslia, že trading je o tom nájsť ten správny coin alebo chytiť iba ďalšiu pumpu. Sledujú Twitter, Telegramy, Discordy, kopírujú vstupy iných ľudí a potom sú prekvapení, že účet ide iba dole. Ale problém nie je v tom, že by boli hlúpi, problém je v tom, že ich nikto nenaučil základy tradingu. Trading nie je o tom byť stále v obchode, nie je to o tom mať pravdu každý deň a už vôbec nie je o tom, že musíš obchodovať každý pohyb, ktorý vidíš na grafe. To sa proste nedá. Trading je o pravdepodobnosti, ochrane kapitálu a hlavne trpezlivosti. A presne preto väčšina začiatočníkov prerába, nemajú plán, nevedia kde vstúpiť, kde vystúpiť, koľko riskovať a hlavne kedy neobchodovať. A bez toho si len ďalší človek, ktorý krmí trh. Dobrá správa je, že toto sa dá naučiť, nepotrebuješ 10 indikátorov, nepotrebuješ tajné stratégie ani platené signály, potrebuješ pochopiť pár jednoduchých princípov a začať ich robiť konzistentne. A presne o tom je toto video. Ukážem ti úplné základy, na ktorých stojí každý trader. Keď ich pochopíš a začneš to používať, tvoj trading sa zmení z chaosu na systém, ktorý bude dlhodobo fungovať. A poďme sa pozrieť na graf a na jeden konkrétny coin, ktorý je teraz veľmi zaujímavý. Otvorili sme si River USD, respektíve River USDT Perpetual kontrakt, kde môžeme, že tento coin nám krásne pumpuje a tento coin robí neskutočné pohyby a tento coin je veľmi dobrý na tradovanie. Je dobré aj na tradovanie pre začiatočníkov, keďže robí veľké pohyby. Môžete si tam vyskúšať dávať stop lossy, take profity, vstupy a tak ďalej. Momentálne však ale treba pozrieť a treba sa pozrieť na štruktúru grafu. A vždycky je ideálne začať s denným grafom, keďže ten je taký najviac dôležitý z nejakého dlhodobejšieho hľadiska. Ale vidíme, že tento coin má veľmi silné pohyby. A momentálne denný graf vyzerá celkom parabolicky, ale z denného grafu môžeme vidieť, že volume už slabne a sú už len nákupy a väčšinou čo sa stáva v takýchto prípadoch je, že keď vidíte na tejto strane, tento indikátor sa volá Visible Range Volume Profile. Ak chcete mať moje nastavenie, kľudne mi napíšte na Telegram. Ako vidíme, tak tuto v týchto horných častiach volume slabne a väčšinou ku koncu vidíme už len nákupy a potom príde vždycky pád dole. Kde by som vstupoval? Poďme na 4-hodinový graf. Čo vidím na Riveri je, že môže prísť ešte impuls hore. Tuto máme na tejto úrovni máme veľmi silnú rezistenciu a momentálne all time high a na tejto úrovni je veľmi silná reakcia, keďže tu máme aj equal high na tejto úrovni, presne. Čo znamená, že tuto bude veľmi silný odpor a veľmi silný predajný odpor. Samozrejme, môže to preraziť tú rezistenciu, ale reálne si nemyslím, že by to išlo už moc ďaleko, keďže tento coin je veľmi prepálený a napríklad tento coin má takisto veľmi vysokú kapitalizáciu, ktorú si môžete overiť aj na CoinMarketCape. Takže čo by som ja spravil je, že na tejto úrovni by som kľudne chcel vstupovať do shortu, stop loss kľudne niekde nad swing, niekde na $36, keby to nebude chceli vyššie. A kde by sme dávali take profit? Do 4-hodinového hľadiska by sme take profit, konzervatívnejší take profit by som kľudne dával na $24, kde vidíme proste objemy a stále to ani nepokrie túto sviečku, čo sa môže stať, že príde korekcia, zastavíme sa na tejto úrovni a opäť príde ďalšia pumpa hore, čo je dosť pravdepodobné, keďže tento coin je veľmi volatilný. Takže čo očakávam je odraz od tejto rezistencie, stôl by som dával niekde sem a take profit konzervatívnych $25. Sú tu veľmi veľké objemy, takže ak si sem na tie take profit, tak nemáme čo nejako s týmto pokašľať. Takéto coiny treba hľadať a ak vidíte niečo takéto a vidíte tam príležitosť ísť do shortu, tak nebojte sa toho a vstúpte do shortu. Teraz vám to ukážem aj naživo na mojom druhom účte. Tak a prepli sme sa na môj účet Bitunix, kde mám aj $500 challenge, z $500 spraviť 1000, uvidíme ako dlho mi to bude trvať. Samozrejme, keď sa na toto pozrieme, tak ako sme sa pozerali aj na tom grafe, ale dáme si to z vyššieho časového rámca, aby sme to videli lepšie.
tak proste tuto je tá silná rezistencia. A čo ja očakávam je hlavne najdôležitejšie, keď obchodujete, je potreba si vypočítať pozíciu, o tom mám tiež druhé video. Treba vedieť, koľko do toho obchodu vstupujete a koľko do toho obchodu reálne dávate peňazí, aká je vaša strata a aký je váš zisk. Cieľ si treba určiť už počas obchodu, čiže vieme, že stop loss chceme mať na 36 amerických dolárov, take profit chceme mať na 25 amerických dolárov a chceme mať riziko maximálne 2%, ja mám aj viacej, ale ja odporúčam začiatočníkom 1 až maximálne 2% na jeden obchod, keďže nie každý dokáže zvládať straty. Takže treba si nastaviť fixné riziko maximálne, koľko ste ochotní stratiť na obchod. Moje odporúčanie 1, maximálne 2%. Ak ste skúsenejší trader a máte s tým viacej skúsenosti a máte nejaký druhý účet, kde máte menší kapitál a už máte s tým skúsenosti, tak ani vlastne nepotrebujete riešiť to, čo hovorím a rovno riešite 3% aj 5% na jeden obchod, ak máte veľa skúseností a viete, že ten kapitál proste môžete v tom obchode stratiť. A samozrejme zisk je reálny, až keď ten obchod zavrieme, tak poďme na to. Takisto mám aj video o tom, ako sa narába s pakou a tak ďalej. Momentálne fungujem na krose, čiže kľudne môžeme vstúpiť marketom do tohto obchodu, ale ideme si vypočítať veľkosť pozície a ideme si vypočítať, koľko nám zoberie stop loss. Ak si nastavíme stop loss na $36, kde je moja hranica, kde chcem mať stop loss, vidíme, že toto je $48.49, čo je veľká časť toho účtu. Čiže to znamená, že musíme znižiť pozíciu. Ja chcem mať riziko na ten obchod 2%, čiže maximálne tak 10 USD, čiže dajme tomu, toto je za mňa ideálne riziko, mám $526 na tom účte, minus $9 pri stop losse je nejaké necelé 2%, takže za mňa je to OK riziko a take profit dáme 25, to nám tvorí aj krásne risk reward ratio, takže kľudne tento obchod môžeme otvoriť, čiže dávam open short marketom. A takto ľahko sa dá nastaviť stop loss aj take profit. V momentálnom štádiu už neriešim nič, všetko máme nastavené. Dopredu mám nastavený, kde chcem vstupovať a kde je stop loss. Je to veľmi jednoduché, nemusíte tam nič riešiť. Takže vždycky si spravte analýzu z denného grafu, potom si to otvorte na nejakom nižšom časovom rámci. Ak vidíte takýto kód alebo takúto príležitosť, tak kľudne to vstúpte a nebojte sa toho. A vždycky hľadajte obchody s dobrým risk reward ratio, napríklad tento obchod má risk reward ratio v tomto prípade, v ktorom sme vstupovali teraz aj na tomto účte. Tento obchod má risk reward ratio 5,15, čo je veľmi dobré a takéto risk reward ratio, ak dokážete mať viackrát a vo viacerých tradoch a dokážete to robiť úspešne a mať win rate kľudne a 50% alebo 40%, tak aj tak budete ziskoví, keďže to risk reward ratio je veľmi veľké. Takže za mňa by som to zhrnul asi nejako takto. Najčastejšie chyby, ktoré sa stávajú, naháňanie coinov po pumpe, to je tiež jeden problém, kde vidíme pumpu a jednoducho všetci ľudia vstupujú ďalej do longu, majú FOMO a potom príde tzv. Sekera dole a ani nepoužívajú stop lossy, takže im to väčšinou vymaže účty, videl som aj takéto prípady. Obchodovanie bez jasného vstupu, stop lossu a cieľov. Toto je veľmi dôležité. Treba mať vždycky, prečo chcem vstupovať na tejto úrovni, kde chcem vstupovať, kde chcem mať stop loss a cieľ, to je tzv. Take profit a mať to v hlave už vopred, ako vstúpite do toho tradu. Ideálne je nastaviť si príkazy a ďalej už to neriešiť. Proste príkazy už vám to vyplňa tak, ako som vám ukázal na platforme Bitunix. Takisto ignorovanie trhovej štruktúry. Treba sa pozrieť, či je trend silný, že ide hore, alebo trend začína klesať a sme v tzv. Downtrende, takže to znamená, že štruktúra je proste bearish alebo bullish, takže treba si to vždycky predtým pozrieť. Overtrading alebo príliš vysoké riziko na jeden obchod, toto je jeden z veľkých problémov, kde ľudia, ktorí sú začiatočníci a nevedia ovládať veľkosť svojej pozície, kľudne riskujú aj 20 až 30% na jeden obchod alebo respektíve na jeden stop loss, kde som videl veľa traderov aj začiatočníkov, ktorí mali tisícové účty a na jednom obchode dokázali prehrať viac ako 50% svojho účtu, čo proste není správne riadenie rizika. Vyhni sa týmto chybám a tvoja pravdepodobnosť ziskového tradingu sa výrazne zvýši. Zhrnutie. Trading kryptomien pre začiatočníkov nie je o fancy indikátoroch ani o predpovedaní trhu. Je to o štruktúre, risk manažmente a prevažne trpezlivosti. Keď zvládneš tieto tri veci, začneš vedieť konzistentné zisky namiesto neustálých strát. Ak chceš, môžem ti ukázať aj moje konkrétne beginner friendly setupy, ktoré používam v reálnych obchodoch. Ak sa chceš učiť viac a obchodovať so mnou, prípadne vidieť moje analýzy, prípadne vidieť nejaké moje obchody, pozývam ťa do mojej telegramovej komunity a pridaj sa. Na záver daj like a odber, ak si tak ešte neurobil, a nezabudni túto stratégiu aplikovať v praxi a napíš mi tvoje výsledky do komentára. Toto je všetko pre dnešné video, vidíme sa na budúce.